ja som Mims a vítam vás pri druhej časti zo Šlitério. Dnes budem zase súťažiť, bojovať proti ďalšími hadmi a snažiť sa dostať do top 10. Čiže zase sa premenuje na Mims troja. Minulé časy som to robil zo strandy, teraz to robím vážne, lebo sa tak volám. Poď. Počkaj, nie! Jak to? Dobre, tak pokračujeme zase. Okej, ideme. Počkaj, tu je... Hoho, cheaterovi sa moc nepodarilo. Počkaj, toto sa mi nepáči. Nie. Dobre, toto sa o čo pokúša. Ideme. Počkajte, to tu čo robí? Toto čo robí? Počkaj, to sú nejaké cheaty, či čo? Trojka. Nie, pozor. To ti nevyšlo, bráško. Yes. Ináč, sorry za to kašľanie, ale som tak troška na chcípanie, alebo troška chorý a... Čiže to bude z poslednej doby iba chrchlem. Ale zase nie som chorý, čiže to je dobré. Dobre. Nejaké bugy troška. Poj, počkaj. Odám je pani! Teraz som mal nejakého pidi hada, ktorého musím dať. Čo z toho? Nie, ani jeden. Vždy, keď som pri nejakom hadovi, tak... Karma. Čo? Je boj! Yes! Ináč, že nikto mi do komentárov povedal, že sa smejím jak idiot. Ale to dneska ne. Počkaj, yes! Ale to dneska ne. Dneska nebude jak minulej časti. Kvôli lajkom. Všetko. Počkaj. O čo sa skúša? Kanaďan. Kanaďan, ty mi neutečieš. A cheat me, hej! Či s čím? Aj, finul. Dúfam, že toto tu pôjde hladko. Poj. YouTuber. Dobre, ja som YouTuber. Ne. Čiže. No! Ty, ale to je killer, ako hovado. Ty, koľko ste nejaký killer. Však ja som. Bol milej časti. Dámy a páni, teraz som narazil na jedného hada, ktorý... Taký hebedo. Počkajte toto. Oh! Yes! Oh my god, I'm doing. No do prdele, tak to som dal teda. Yes. Počkaj, to je toho, čo sa pokoša. Nemá na mňa, no dobre robí. Počkať! Dobre, taký lag, jak hovado. Ale ja si, že tento cheater to... Pixel art, ne, díky. Wow, zase toto. Typické. Nice. Ne! Náš plán je urobiť taký challenge, že bude rozprávať iba po česky a ešte samozrejme, že s niekým, čiže
Čiže neviem, kedy to bude presne, fakt nie, neviem. Ale ak by ste chceli také video, že nejaký challenge, že hádať na čo myslím, alebo hoci čo, ale po česky, tak dajte, tak musíme prekonať 5 lajkov. 5 lajkov musíme prekonať na to video. Dáme to, dámy a páni? Dúfam, že hej. Wow, ja sa tak líče. Santa Claus! Santa Claus! Ty aký killer, Santa Claus, ty by si mal byť štedrý. No ako tento tu, ktorého som zabil. Santa Claus. Santa Claus, nechaj tu. Haló. To je policia, mým stroja. Ne! Fuck. Počkaj, jaký cheat? Či glitch, čo to terapie? Oh! Nie! Jak to? Dajme pane, tak to sú sami cheateri, jak hovado, ty kokos. To čo je, počkaj, idem inde. Počkajte. OK, som na lepšom mieste, kde je kvalitná Wi-Fi, čiže nemá by byť žiadne už glitche ani nič takéto. Takže dúfam, že sa mi to teraz neposere. Ako teraz. Teraz takto bum. A už som väčší. Jak pon. Je boj. Počkaj, tu je nejaký had. Tu je nejaký had, ktorý je väčší ako ja. Musím ho zabiť. Musím ho zabiť. Yes! Yes! Počkaj, ty čo robíš? Čo robíš? Karma. Karma ti to vrátila. Haha. Yes! Karma, instantná karma. OK, takže ideme ďalej. Pozor, pantreláčik, hadík, pidi, nemáš na mňa SN ani ty, dúfam. Tak nič. To je strašne rečovacia hra. Je offline mod. Ja som minulé časy vám ukazoval, ale seklo to, čiže ja vám ukážem offline mod. Lepšie. A som si to pozeral, to staré video, prvé šliterio. To je nejaký takýto offline mod, kde sú boti a asi proste najväčší machry, no to dáte aj, keď, to aj mimino to dá, alebo keď nemáte ruky, tak to dáte, no. Ale keď ste slepí, no. To nemám šancu proti vám. To je moc easy. A zase to nie je poriadna hra, no, je to počas, chvíľku vám to bude baviť, ale potom to viem zase nuda, no. Niektorí to aj robia, neviem prečo. Poj. Poj, ne. Bum, šakalaka. Ne! OK. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Onedlho by mala byť zase ďalšie sa stanty, že vy viete, čo máte robiť. Dajte like a pozrite si aj ďalšie video, ktoré za chvíľu vidieť. Čaute.